Ja rebelujem vždy, lebo mám dvojitú osobnosť a to ma vždy inšpiruje, čo ja viem. Ja si myslím, že je to kolekcia pre každodenné smrteľničky. Ja nechcela som nakresliť alebo ušiť nenositeľné veci. Som pritom použila tie mužské strihy, ale napriek ja si myslím, že to vyzerá celkom žensky. Že je to sexy, super. V tomto súťaži som, lebo sa chcem vyskúšať aj tu na Slovensku, lebo tu, ja si myslím, že tu ľudia vnímajú inak tú módu. Ja si myslím, že sú trochu modernejší a majú radi výstrednosť. Tým, ako sa oblačujem, vyjadrím moje city a náladu. Ja som sa takto obliekla, lebo to som mala len čisté. Stávala som o 6 ráno a takto sa mi to podarilo. Nesnášam chlapov v Buffalo. Vieš, tie topánky. To je strašne fuj.